Čau, zrejme vítajte u nového videa. Máme tu ďalší tutoriál video, jak postaviť takýto baráčik, aj podľa fotky na videu, keď ste ho klikali, asi vyzeral. Dúfam, že sa vám bude páčiť tento tutoriál. Takže budeme potrebovať tieto materiály. Oakwood, dvere, grás, schody, šedé okno, to je jedno, aké si dáte, ale ja si dám šedé. Button, to je jedno, či drevený alebo kamenný, ja si dám kamenný. Bone meal, šedú vlnu a šedý koberec, glowstone, neopracované oakwood drevo, wool, obyčajný biela vlna, spruce schody, spruce blok a stone bricky od schodov až po slab a aj cobblestone. To sú asi všetky veci, čo potrebujeme na túto stavbu. Vnútorný dizajn nebudem robiť, ale to sú môžete určite aj vymyslieť sami. Takže začneme tak. Takže dáme takto dva, aby to mala jedna medzera. Dáme raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Takto. Potom ok, takto nejak. Tak, aby to vyzeralo. Vyzerá to trošku na začiatku jak veža, ale vidíte. Dáme si sem, zoberieme teraz stone bricky, dáme 1, 2, 1, 2, 1, 2 a 1, 2. A aby proste, keby ste stali tu, aby ste nemohli proste výjsť z toho, aby to bolo také ohraničené. Nejak takto. Zoberieme a dáme to smerom k tejto diere. Takto všade dookola. Tak máme. Teraz zoberieme oakwood drevo. Dáme si svoj pomocný blok. Dáme od neho takto rovno. A ešte tento zničíme ten pomocný blok a dáme si tento za ňou. Aby vlastne tie dreva boli akoby na tomto bloku takýmto smerom. Takže to potiahnem. Tam si dáme takto až sem do konca. Tak a až takto. Takto to bude na začiatku vyzerať. Dáme si na, akoby, jak sa to tu pretína tieto dreva, tak si dáme na každom v tej časti toho domu dve dreva na seba. Tak zoberieme vlnu. Texture pack máte určite v popise videa a ešte jednu vec chcem povedať. Niektorým, kto má texture pack a nemá Optifine, sa len tieto bloky dávajú takto. Proste, že toto hnedé, čo je tu hore, sa vám dá takto rovno a tak. Takže keby ste mali Optifine, tak to je určite oveľa lepšie, ale necháme to tak. No, urobíme 3x3 a do stredu dieru na každej strane. Takto. Úplne okolo celého. Takto. Sem si nebudeme dávať blok, budeme potrebovať, aby to nič nebolo. Tak, tu je predok, takže dáme si sem pomocný stair a dáme si vedľa neho ďalší stair. Dáme si na neho, tuto si dáme zase pomocný a dáme si na neho ďalší spruce stair a dáme si takto podobne. Do celého tohoto našeho stredovekého mini baráčiku. Takto. Strecha bude vyzerať jak tuto vedľa. To je fakt dobre. Keby ste, neviem, keď niekto chce fakt maličký dom, napríklad na nejakom serveri, kde hráte, alebo tak, ak fakt maličký a pekný, tak dúfam, že tento baráčik sa vám páči. Takže teraz budeme v kuse používať spruster a dáme si takto dole, tuto sem a sem. Teraz si zoberieme spruce wood drevo, dáme si to raz, dva, nejak takto, aby tu boli proste dva bloky. Neviem, či by to takto vyzeralo lepšie, ale mne sa to páči takto. Takže akoby kúsok časť strechy máme, teraz pôjdeme trošku nižšie, dáme si vždy pod toto okno jeden blok, takto naopak a tiež na tieto boky dáme sem jeden, aby to nejak takto vyzeralo a to dáme vlastne na všetky strany baráku. Tak
sem hore, takto. Dáme to úplne na všetky strany. Hop, dobre. Takto, aby to vyzeralo. Teraz pojeme zase vyššie, dáme si, musíme si nájsť predok baráku, ten je tu. To je predok baráku, takže smerom všetky tie spruce wooden stairs a dáme to proste všetky takto smerom, aby to smerovalo nejak tak, sem, takto, sem, tak máme, tu si nájdeme predok toho vašeho baráku a dáme to týmto smerom. Mohli sme to dať aj týmto, ale keď niekto bude pozerať na to spredu, tak si povie, že vyzerá to napríklad lepšie. Dáme to aj takisto na druhej strane, aby to nejak takto vyzeralo. Zoberieme spruce wood slab a dáme vyššie, aby to malo taký lepší look na ten baráčik. Takto. Teraz si zoberieme stone brick slab a dáme ho takto pod všetky okna. Tuto nemusíte, ale ja to mám takto pod všetky okna. Jak tak. Tak, teraz dokončíme strechu, takže zoberieme grass. Kto v singlaču nemá, tak bohužiaľ si tam musí to nejak vymyslieť, aby to tam dostal. Takže preto som hovoril, nechajte si tu blok, lebo dáme jeden sem a takto vlastne obkolesíme. Takže dáme si takto. Poďme ďalej. Dáme sem, takto nejak. A vlastne iba jednoducho takto to spojíme. A bude to vlastne mať takýto štýl. Tak, teraz ideme poriešiť predok. Takže si zoberieme šedú vlnu. Šedú vlnu. Vlna šedá, kde? Tu je. To je klej. Šedá vlna. Tak, teraz si dáme pred baráčik takto. Takto si môžem vyplniť. Ja dám to aj takto, ale lepšie bude, keď si dáte to takto, aby si trochu ušetrili viac materiálu. A vlastne teraz zoberieme iba oakwood, dáme ich takto, týmto smerom, aby to tak. A teraz spojeme, neviem, podľa vašej voľby, neviem, či niekomu sa to páči takto, niekomu sa to páči práve že takto. Ja to nechám takto a nechám to tak a teraz urobíme jednoduchú zem z spruce dreva, normálne z blokov obyčajných, tak. Hore nebudete chodiť schodami, ale rebríkom, takže si zoberieme sleby, takto to vyplníme a niekde ten jeden blok zničíte a tam bude vlastne takto rebrík hore. Tak, niekomu sa toto nemusí páčiť, takže toto iba tak tiež obkolesíme tými slebami drevenými a tuto hore svietilo, aby ste tam mali nejaké svetlo, tak je najlepšie si tam dať glowstone. Teraz príde rada na okna, okna sú fakt jednoduché, iba to takto placnete sem hneď, proste všade aj dole, tak. A vlastne baráčik už je hotový, ale ešte posledné úpravy, čo už budeme potrebovať button a bone meal, takže zoberieme button a dáme to na tento predok toho dreva, všade okolo. Takto, tam, tu. A máme to vlastne takto. Je to lepší, podľa mňa, lepšie to vyzerá. Teraz zoberieme bone meal a dáme ho na strechu, aby to bolo také viac epickejšie. Tak a máme hotový celý baračík. Vyzerá nejak takto, dúfam, že sa vám páčil, dúfam, že ste si ho aj postavili a niečo sa o Minecrafte naučil. Ja sa s vami lúčim a čau.